Nachádzame sa v Londýne. To hlavné, čo sme vás chceli ukázať, je Gymshark Lifting Club. No a prišli sme vlastne na to, že Gymshark je otvorený len keď sú nejaké špeciálne eventy a nie je normálne otvorený. A kvôli tomu si ideme pozrieť to fitko, čo je Zone Gym v Londýne, ktorý má nádych pravého kulturistického fitka, kde sú pravé železá a riadny hardcore lifting gym. Dúfam, že Kika sa so mnou teší. Držky trošku, aj. Milujem fitka, z ktorých vyžaruje, že poď cvičiť a toto fitko to presne vyžaruje. Že je moju šatňu. Však si ukazoval. No? Čo to bola moja šatňa? Však dobrá. Ona dobrá. Asi fakt neexistuje krajší pocit, ako dvíhať originál železo v hardcore gyme, kde proste vidíte, že ľudia proste cvičia, majú piči, neriešia. Takže ideme podvíhať nejaké, dúfam, že slušné váhy a teším sa na tie kovové jednoručky a kokot. Fakt sa na to úplne teším, že poďme na to. Okay, thank you. Yeah, good. Thank you, bro. Práve som asi dostal môj najhorší lift up v živote s najväčšou váhou, ako som kedy išiel na tlaky na ramená. Takže díky, bro. Shoutout. Jak sa hovorí, skoro si ma zabil, nevadí. Prvé šťopačko som dal Miss Groove jak kokot, ale však prežil som. Super, dobre. Jeden. Dobre. Za mňa brutálny zážitok toto fitko. Viem, že Kiko som nepočul tu neporiadok. O tom tam má byť drina. Špina, drina, pot, krv. Dorian nic. Nie je neporiadok, špina. Dotkneš sa od čoho, chytíš si potom ksicht a čuduješ sa, že budeš mať vyrážky. Alebo nejakú baktériu. Lebo toto tu je také špinavé, že to je, že... That's what I'm talking about. Aj taký... That's what I'm talking about, yes. Vzduch tu je. Yes. Je to napríklad. Hardrina. Vzduchy Hardrina sa to volá. A kotúče sa mi páčia. No kotúče? Martin Gajňák 365-kách. Toto chceme. Všetci do komentu, že toto chceme. Aké ťažké. Štyp, dobre. Sám, poď. Aj, poď. Ešte to sám. Poďme. A tam, poď. To mi si sami dala. No asi nie. Je mi jedno, kto čo povie, ale nepovedzte mi, že takéto fitko proste nedodá tú energiu, ktorú potrebujete na to ísť cvičiť. Kurva, každý, koho sa tu pozriete, tu cvičí bomby, nikoho nič nezaujíma, nikto si o tebe nič nemyslí, keď si myslí, tak to aspoň neukazuje, že si o tebe niečo myslí. A to je na tom topka a koko, to sa mi fakt ľúbi. V takomto fitku si proste predstaviť originál cvičiť, že celý život a mal by som píšiť, všetko tu máš. Takže moje hodnotenie tohto fitka je určite len a len pozitívne. Za vybavenie by som tomuto fitku dal 9,5 z 10.
Každopádne za tie kovové kotúče, kovové jednoručky a vypoužívané stroje, ktoré sa mi proste kvôli tomu presne páčili, by som tomu dal aj tak 10 z 10. Na mňa tieto oldschoolové fitka hardcoreistické majú na mňa proste nejaký impuls, ktorý mi stále pridáva viac a viac makať a proste cvičiť tvrdšie, takže ja takéto fitko môžem, respektívne musím a určite každý má rád hardcoreistické fitko v Londýne, odporúčam toto fitko navštíviť, proste stojí to za to. Takže room tour tejto veľkej izby, má to 14 árov, takže je to fakt, že veľká izba, neviem kde skorej začať, takže poďme rovno do toho. Ako prvá vec, takže dekorácia, najpodstatnejšia časť izby, Kika je šťastná, pretože tu má niečo, z čoho sa môže tešiť. Posteľ, spanie a také veci. No, prechádzame do ďalšej miestnosti, ktorá je aj posledná, takže miesto na kadenie, miesto na sprchovanie a to je všetko. Najviac sa mi inak páči na tomto ten výhľad z okna, ideme sa na neho pozrieť. Žiadne okno tu nie je, takže bez výhľadu. Ale sme v centre mesta, takže to je veľké plus. Takže teraz si idem splniť svoj hypebeastovský 16-ročný sen. Ideme sa pozrieť do oficiálneho obchodu Supreme, neviem, ako sa to hovorí po anglicky, nie som Angličan. Že tam vlastne dostanem, neviem, jak to tam funguje, neviem, či sa tam musíš prihlásiť do queue, či tam bude nejaká dlhá rada, no, či hovná, či rite. No počkaj, ale moja, keď sú tam dropy, vieš čo tam je? Takže dostal som sa nuka, takže uvidíme, že čo tu majú, jaké handry. Vybral som si tu takéto gate, ešte neviem, či mi budú dobré, dúfam, že nie, lebo stá si, že 160 €. Ale vyzerá, že naložené, páči sa mi ten strik, takže ideme ho okoštovať, uvidíme, že aké budú. Povedz si ty, jak sa ti to ľúbi. Neviem, či sa mi to ľúbi natoľko, že by som chcel za to udrieť toľko love. Ako vyzerá to pekne, rozmýšľaš, čím si to môžeš dať. Čo, udrie mi? Hlasujte v komentároch, či udriem áno alebo nie. A nikto nič, lebo to video vyjde 3 týždne potom. No, chalani pozde si hlasovali, už sú si dobrá. Mohli sme sa sem jebať, takže už je tu zatvorené. Takže toľko z Palacu, chalani, pozreli sme si ho, dobrý bol, pekný bol. Palác co? Tuto bol Palace, pizzeria Palazzo Rimavská Sobota, takže díky, že ste zatvorili teraz. Takže chalani, dámy a páni, stala sa jedna vec, ktorú nikto nebude veriť. Minul som peniaze. Cítim sa proste, že inak. Cítim sa guilty. Cítim sa, že extrémny pocit, do mňa vošla eufória, že som utratil peniaze, ktoré som si krvopotne zarobil. Eufória vošla do teba, podľa mňa, že depresia. To sa nestáva. Takže teraz ďalší rok si nič nekúpim, to som chcel tým povedať. Koľko si zobral, ukáž, na žabráka za 2 centy. Každý vieš, to plná dáška. Tam to ide navážiť to, ani to nezabere váha, vieš, že takéto bolo ľahké. Potom táto pani pred nami polovicačok, že roztrhol celý ten stôl, že sa prepadol ten stôl, že to museli múrovať. A my, že takýto. Čiže 4 cukry potom. Také bobky, vieš. A ona, že udrela taký, že sa normálne museli múrovať na novo ten stolík. Takže vyskúšali sme si nakoniec aj Taco Bell, ktorý som videl veľakrát v Amerike v nejakých videách. Bolo to také, že OK, ale nebolo to nič prevratné. Hranolky inak boli dosť na piču podľa mňa, to by boli fakt, že nechutné. Takže toto sa robí. No daj košta. Očúchala najskôr, čúchací test. Dá sa? Dá sa? Thank you so much, bye. Thank you, bye. To je čo? 30 gramov bielkovina 5 sacharódov má a 0 tuky. 0 tuky. Yes. Veľmi dobré. Dobrá, čo? Lebo je taká fresh, nie je tá úplne najsladšia. Takže popozerali sme aj nejaké zaujímavé, napríklad ako Ben & Jerry's, alebo potom nejaké cookiesky. Prípadne sme boli pozrieť aj nejaké najväčšie obchodné centrum. Bola to nuda, bolo tam to až moc veľa. Takže ďalšia zastávka je údajne nejaké najväčšie nákupné centrum v Londýne. Zase si tam nič nekúpim, lebo som žgrlavý. Alebo si niečo kúpim, lebo je to zľave. Takže to sú dve možnosti. Neviem si tu nikdy nájsť proste nič také, že by som si dal grillované kurá s ryžou, že proste úplne jednoduchosť a nikto to nemá. Všetci iba smažené pičoviny, alebo teraz nejako som našiel, že barbecue, omáčka, ryža, no uvidím, ale to nebude určite 100%. Takže ťažký život kulturistu tuto, no. Prežijem iba tak, aby bolo, ale veľa chodím, takže vykardiujem asi všetko, ešte možno aj pojem do deficitu práve, že? Čiže bude forma. Takže ak by ste mali záujem o nejaké suplementy, od proťákov, po pumpy, po bandáže na nohy, potrhačky, bandáže na zápestie alebo kriedu, prípadne pre oblečenie na cvičenie, tak nakupujte na
Celý tento výlet by som asi zhodnotil tak, že videli sme, zažili sme, bolo tam draho, fitko bolo brutálne, zopakoval by som si každý deň, everyday, celý rok, každý deň, proste 365 dní v roku. Dúfam, že vás to video aspoň trošku bavilo, bol to iba taký vlog, ak vás to bavilo, zanechajte tu like, subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!